Ahoj, Mayday. Čau, Igor. Čaute. Sedíme si tu pred low-costovou jaskyňou plnou netopierov, hlodavcov, ďalších dvoch turistov. Ale teraz toto bolo celkom dobré, nie? Lebo však rátali, že tu bude 50 ľudí a tu sme boli 4 plus pol sprievodcu. No, všelijaká zver. OK, tak teraz povieme si niečo o tom, ako sa nám darilo s Maydayom na počiatku našej strastiplnej púte. Tak čo, Mayday, čo hovoríš na Bangkok? Prečo strastiplnej? A tak Bangkok bol zaujímavý, ale neviem, že či by som sa tam s nejakou veľkou vervou vracal znova. V podstate prileteli sme tam, už je to nejak 2,5 týždňa dozadu. A ja už sa nepamätám, čo sme tam robili. Viem, že sme dlho išli peši. No hej, no my sme sa rozhodli, pozreli sme si na mape, že nejaký ten Skytrain, že nás tu na odvezie niekde zhruba do centra, že potom odtiaľ to je kúsok. Kúsok cez pár centrum, kilometrov. že to bude pekné. Tak sme sa odviezli teda na konečnú, vyplulo nás to v nejakej totálnej riti, kde nič nebolo. Ešte, že sú tí Aziati takí malí, že sme sa ich nemuseli báť. Okrem týchto hasičov, ktorí si tam robili party, Gangnam Style party. Tak sme išli hladní, lebo posledné jedlo sme mali nejaké tie hnusné lietadlové raňajky a tak sme chceli niečo zjesť. A aj sme chodili okolo tých pouličných týchto vývarovní. Škoda, že nevieme zreprodukovať ten smrad. Ten smrad sa nedá opísať slovami, takže to sa nebudeme ani pokúšať. Chceli sme byť dobrodružní, ale natoľko dobrodružní až nie, že ukončiť našu púť hneď prvý deň. To nie, tak sme sa nejakým spôsobom dostali až niekam, kde to naozaj vyzeralo v celku centrovate, ale medzičasom sme už boli tak unavení, že sme si zobrali tuk-tuka naspäť domov, teda na hotel. To nás prebralo? To nás celku prebralo v tuk-tuk v bangkokskej zápche, kde sme videli krásne výjavy, ako rodinka ide, akože táto a mama, medzi nimi také asi polročné nejaké decko, ktoré tam spí, si tam kľúčkujú. Mám opädíku. Si tam kľúčkujú v doprave, takže také u nás nemáme to, keby videli. Tak to Tuk-tukári tú dopravnú situáciu riešia ako dámu. Že vidí tam auto, za ním voľné, ďalšie auto, za ním voľno, tak to rovno zobere obidve preskokom. Takže to bolo celkom fajn. Potom dobehli Trikoza s Békom, takže no nie, my sme ešte mali jeden deň navyše oproti nim, oni prišli až ten ďalší deň večer, takže to sme už múdro. To sme múdro išli na chrámy, no? To sme múdro išli, že sme našli trať nejakú, ktorá išla úplne, ale úplne mimo toho, kde sme chceli ísť, ale z toho mimo išla loď tam, kde sme chceli ísť, takže sme nemuseli šlapať. To bolo dobré. To bolo celkom fajn. Pozreli sme chrámy, videli sme toho ležiaceho Budhu, ten bol celkom veľký. Zlaté chrámy, tuším, boli nejak ofejkované, že to bolo jak naše školy s takými keramickými, zlato vyzerajúcimi malými kachličkami. Ale inak to bolo celkom fajn, aj sme sa dobre najedli. Našli sme už konečne nejaké reštaurácie, nejaké také pouličné tie fašírky, čo to bolo. No. To bolo dobre. A celkovo, akože už sa dalo. Naspäť sme išli nemožnú cestu. Malou loďkou, ktorú sme chceli zjednať na 400 a všetci sme hovorili impossible. Tak sme to dali za 500 či za 600? Za 600 sa nám koniec podarilo. Tuším 1200 alebo koľko chceli za to nájsť. No hej, ale na osobu. Na osobu, no proste strašné moč. Ripov. Nikto nechcel pochopiť, že my sa chceme len dostať do prístavu, že nechceme ísť celú okružnú trasu okolo Bangkoku. No ale nejak sme to úspešne završili, potom ďalší deň už tam boli chalani, išli sme pozrieť tých tigrov a tak a to s Békom potom povieme túto dobrodružnú trasu autom, lebo to malo niečo do seba. No a potom už išlo do tvojej vysnívanej krajiny. No, tak... Nepočkaj, potom bolo ešte však ostrovy, Koh Phi Phi, no, čo sme teda Koh Phi Phi premenovali na Koh Phi Phi, ale už to tak zostalo. No. Epická noc. No tak na Koh Phi Phi sa mi stalo teda to, že teda boli sme tam 2 noci. Ako tú prvú sme slušne prespali, ako sa patrí. A potom na ďalší deň sme boli teda na tej okružnej jazde lodičkou po tých plážach, šnorchlovania a tak ďalej. To myslím, že Bék, ktorý tam dostal úpal, asi lepšie zrekapituluje. No a potom sme sa tu na Jegon s Békom išli na izbu, potom už som s Trikozom vybehol pozrieť na nejakú fire show, čo musím teda povedať, že to bola jednoznačne najlepšia fire show, ktorú som kedy videl. Že to bolo úplne famózne, že to zase raz sa ukázalo, že tí Aziati, že že bezpečnosť, že to im ako nič nehovorí. Kebyže sa snažíš spraviť takúto fire show niekde v Európe, tak porušíš asi 584 rôznych bezpečnostných predpisov a zavrú ťa na 10 rokov do basy.
ako spomeniem na si iba moju obľúbenú časť, že bolo to teda na pláži, áno, a okrem toho, že si tam tie horiace pojky hádzali cez hľadisko a podobné záležitosti, tak tam teda posadili takú plastovú stoličku a keď si mal cigaretu, tak si tam mohol sadnúť, takto s tou cigaretou, áno, a proste borec došiel s tými pojkami a začal to okolo teba krútiť, až kým ti tú cigaretu proste nezapálil. Aj s polkou tváre. No, potom som statne smrdel od toho benzínu, či čo to tam mali, no, takže to bolo fajné. No a potom sme sa s Trikozom rozhodli, že pôjdeme ešte pozrieť ako tú protiláhlu pláž, ktorú nám odporúčal predchádzajúcu noc nejaký opitý Austrálčan, či čo to bolo, že tam je strašná party. A mal pravdu, bola to naozaj strašná party, ako príliv, dancovačky pri pláži, ako všetko fajn, tak sme si tam zatancovali trošku s Trikozom, dali nejaké tie pivečka, až kým proste niekedy okolo 2:00 v noci nedošiel ten bod divergencie, kedy Trikoza sa rozhodol, že si dá minerálku a ja som bol, daj mi pivo. Tak som si dal teda to pivo a jak sme tam tancovali, tak zrazu došli za nami nejaké dve baby, že odkiaľ sme a ja neviem čo, ako moc sa tam rozprávať nedalo, lebo bolo teda hlučno, tak sme tam tancovali. A z nejakého dôvodu Trikoza, no možno tá minerálka mu zašlapala, tak sa rozhodol, že ide preč, tak ma tam nehal samého s tými dvoma babami. Také boli fešné? No ja už ani neviem, ale... Tak som tam s nimi ostal, sme tam tancovali a nastal epický moment, kedy sa ma jedna z nich spýtala, že či som gej. A ja, že prečo? No lebo že sa ma vôbec nedotýka, že dobre, no že tak keď je v tom problém, no tak som sa to snažil nejak napraviť, na čo mi teda promptne začala rozprávať o jej priateľovi, ktorým, že we want to have lots of babies a ja to marry him. Ja som bol totálne zmetený, že proste ani tak dobre, tak som si zachoval nejaké posledné zvyšky. Teda potom, čo som tam kúpil nejaký vodka bucket. A som sa teda od nich odplížil preč, že idem teda na hotel, lebo že veď treba sa aj vyspať na ďalší deň. Kde si uviazol potom? Na ďalší deň nás čakala féri. No pred hotelom som uviazol, lebo asi nejakých 20 tajcov tam malo rozložených nejaký stôl, že tam slávili narodeniny či čo. Tak mi začali dávať nejaký neidentifikovateľný alkohol. Tak som tam s nimi bol a potom som tam stretol nejakú partiu Írov. A chvíľku som bol s nimi a oni potom, že poďme na pláž. Tak sme išli na pláž a potiahli sme to, až kým nezavreli úplne posledný bar. A niekedy o 7 ráno som sa precitol v takej situácii, že som opitý jak delo. Není tam nič iné na pitie, len nejaké nedopité vodka bakety. A som si povedal, že no dobre, slnko už svieti, že je čas ísť asi pomaly na hotel a nejak sa pobaliť a ísť na ferry na Kolantu. No. A to skončilo tým, že si nám zaklopal na dvere, lebo že nechceš budiť Trika. A vyslovil si pamätnú vetu. Tak čo, ideme na ten crossfit? Ty už si hore? Ja som ešte nebol spať. No a potom na lante, tam sme zapadli do tvojho prostredia, ten bambusový domček plný feťákov. Kolanta bola jednoznačne moje najobľúbenejšie miesto zatiaľ. Veď Egon to aj natočil taký walkthrough, lebo tam neexistovalo žiadne miesto, z ktorého by sa to dalo nafotiť, že celé. Lebo to bola taká nejaká hyperdimenzionálna štruktúra. To nebolo ani na nejakom mieste ukotvené, to sa mohlo podľa mňa samé pohybať. Howl's Moving Castle. No, lomeno hyperkocka. Takže tam sme strávili 3 noci a tam sa mi ako veľmi páčilo, to bolo famózne, lebo tam človek vybehol 50 metrov, bol hneď na pláži krásnej, sa tam dalo zabehať si. A mňa teda konkrétne oslovilo na tom to, že teda tam vnútri mali taký stôl, kde ako, to bolo jediné miesto, kde sa dalo chodiť fajčiť, takže tam boli všetci. A boli tam ľudia ako úplne krížom krážom od všelikade, takí tí, čo si tu cestujú proste pol roka, rok a tak. A ako ja som sa tam s nimi dobre bavil, sme sa porozprávali dobre a pospoznával ľudí, pokecali sme o cestovaní, takže to bolo super. Jazdil som na slonovi, to bolo super. Ešte by sme mali doplniť, že vtedy, keď sme s Trikom sa rozprávali, že chalani išli na mopedoch ešte, že snáď sú ešte nažive, tak už neboli, pretože obidvaja zadreli s väčšími či menšími úspechmi. Hej, no mne sa podarilo našťastie ten moped nejako iba tak položiť, že sa nestalo nič ani jemu, ani mne.
A Bejek to vytunil trošku lepšie, ale tak to nám už povie asi on, že aké z toho... Ale prežil to. Spoiler alert. Spoiler alert, prežil to, no. Spoiler alert po spoileri. A potom, čo sme tam ešte mali také zaujímavé? Myslím, že... Zmeteného typka na rohu, od ktorého sme 2 dní pýtali laundry. Hej, to bol strašný dekoder, ten mal nejaký Google slovník v hlave. Že objednal si bagetu. 3 sme si objednali bagetu, 2 dostali sendviče. A tretí, keď sa išiel opýtať na tú svoju bagetu, tak on, yes, you need a baguette? Potom sme tam ešte mali jeden taký zážitok s trikom, teda bola to triková chyba, samozrejme, nie moja. V tom guesthouse, kde sme bývali, tak mali poličku, ktorá bola triky úplne, že classic trap. Polička bola, sa sklápala dopredu a v nej boli knihy a držali len tak, že tam boli úplne natesno natlačené. A my sme si chceli pozrieť sprievodcu po kolante, ak to triko videl, tak všetko padlo, ale tak na fázi, že to padalo a všetci sa na nás pozerali, že čo tam robíme preboha. Keď sme to tam začali dávať naspäť, tak to padalo zase, lebo však bola šikmata tá polička, no úplne skvelé. Ale akože celkom slušné ubytovanie. No a potom sme bol transport do Kraby. Potom sme išli do Kraby, do najväčšej diery po Prievidzi a ďalej už len do Kambodže rôznymi dopravnými prostriedkami, lepšími či horšími. Taxíkom dokonca. Kambodžským taxíkom, ktorý zistil po 200 metroch, že nemá benzín a že aj keď sme mali platiť až po, tak začal od nás pýtať $30 na benzín, aby sme tam vôbec mohli dojsť. Bolo to vynikajúce. Kambodža, tam sa nič také zásadné neudialo. Pozreli sme si tie chrámy. Tie boli celkom husté, aj keď už pri 7. už to začalo byť trošku opakovacie. Ale ako mne sa to páčilo. Ale dobre to bolo, ako fajn. Keď ten východ slnka bol taký trošku masový, sme čakali, že tam nikto nebude. Po niektorí to očakávali, že tam nikto nebude a tam bolo asi 500 ľudí okolo jazierka natlačených, ktorí odišli, ktorí to vzdali predtým, než vyšlo slnko. Lebo už si to predtým už bolo svetlo. Už si to predtým úspešne nafotili s bleskom, totiž to. No ale potom akože úplne, že to najdôležitejšie, čo sa stalo v Kambodži, boli asi 2 veci. Nechali sme sa všetci oholiť akože britvou len tak na ulici. Aha. Čo bol celkom slušný zážitok a to už bolo potrebné. A potom tá happy pizza. Herbálneho charakteru takzvaného, o ktorej sme sa dozvedeli z nejakého seriálu. Tak ja by som tam možno ešte pre to happy pizzu spomenul, že to bol ako v celku príjemný kontrast oproti všetkým tým depresívnym veciam, ktoré sme videli typu Landmine Muzeum a Killing Fields a väznica, kde ich tam všetkých mučili a držali na jednom zrnku ryže denne. Takže to mi zase raz priblížilo to, že akých šialených zverstiev sú ľudia schopní. Takže ja som ostal taký celý vďačný z toho, že doma, že keď mi aj niečo ako vadí, tak si asi spomeniem na to. Tak áno, ako ten strom, čo tam bol, že o tento strom zabíjali tých Khmer Rouge deti, aby ušetrili peniaze na guľky a neviem čo, ako dosť guľky sú drahé, tak ich sekali mačetami a palmovými kôrami nejakými ostrými, že im prerezali krk, aby nemohli kričať a proste takéto šialenstva. Dávali tam nejaké čísla, že do 3 miliónov ľudí vyvraždili za 3 až 4 roka. No, z 8 miliónov. Z 8 miliónov. To je akože solid achievement, že crazy, no, že ti poviem. No ale tak k tej happy pizzi, no tak... Ešte sme zabudli povedať, že však ako vždy, kam ideš, tam stretneš českého turistu, tak spíme si v Siam Reape tam pri chrámoch a zrazu Bejekovi príde správa na Facebook, že Vašek Richtařík, najznámejší, najslavnejší turnament direktor český, že sedím na Pub Street v Siam Reap, tak sme hneď vybehli za ním. Takže, a bol s nami dokonca v tom istom čase, ak sme boli na Kolante, tak on tam bol tiež, len tam sme sa nestretli. Takže mali sme aj takéto stretnutie, no a potom už teda... No tá happy pizza bola taká dvojfázová. My sme ju skúšali jej prvý deň a to sme jej jednak nemali tak veľa a jednak to bol asi nejaký rip-off alebo tak, lebo ako moc to teda nezabralo.
Takmer vôbec. Takmer vôbec. Tak ten druhý deň sme si teda povedali, že ideme do toho poriadne, každý si dal jednu vlastnú. Sme to tam pekne spapkali, ako bola chutná, veľmi dobrá. Ešte, že sme nedali extra happy. Extra large, to už neviem, ako by dopadlo, to by sme sa doteraz pamätávali asi z toho. Dali sme si to na obed, lebo na druhý deň ráno sme mali letieť lietadlom. Pôvodne sme plánovali, že si dáme tú happy pizzu na večeru. Našťastie to teda dopadlo takto, že sme si ju dali na obed, lebo... Veľká vďaka za tento nápad. Lebo však z tej pizzerie sme ešte išli normálne. Zase to vyzeralo, že to bude ripov, že nič, že to nebude fungovať. Potom dobehol na izbu k nám Triko. S vankúšom? Nie, to ešte nebol vankúšová story. To sme sa začali tak trošku smiať, ale stále to znelo tak, keby, že sme sa na silu smiali, aby sme sa akože presvedčili, že to funguje. Vieš, a keď si kúpiš drahé hodinky a potom sa tváriš, že sú najlepšie na svete, lebo si za ne vyhodil toľko peňazí, také niečo. Ale potom sa teda tie hodinky ukázali byť tie správne. Lebo to začalo nejak nastupovať, ale takým spôsobom, že toto už bude ono, že celkom dobre. A potom o 10 minút zase, ešte to ide ďalej. A tak to išlo ďalej asi hodinu a pol. Neviem to tak do jemného detailu opísať ako ty, čo s tým má viac skúseností, ale bolo to čudo. Tak, rozhodne to fungovalo. Fungovalo to poriadne, veru, a myslím, že tak každý mal na to trošku inú reakciu. Áno, Bejek rovno išiel spať. Trikoza sa ku nám doplichtil aj s jeho notebookom, ktorý Egon identifikoval ako vankúš. Ale ja som si fakt myslel, že Triko k nám ide s vankúšom, lebo on išiel na izbu a za chvíľku sa vrátil s tým čiernym v rukách, že to je vankúš. Tak som začal medzi nami dvomi v posteli robiť miesto, že aby si ho tam mohol dať, aby si ho mohol láhnuť medzi nás. A z toho vankúša sa vyklul notebook veľkosti proste základného kameňa pre Washington Monument. Tak sme úspešne pozerali tie nejaké kambočské seriály. Neskutočnú televíziu tu majú. Prvá vec sú hudobné klipy, kde od začiatku niekto trpí a musíš sa snažiť dekodovať dokonca, že prečo trpí. A na konci, keď sa už ide hodiť z budovy, alebo ho zastrelia, alebo niečo, tak väčšinou dajú, že to be continued. Potom druhá fáza je dokonalý dubbing, kde proste... To sa ani nedá opísať. Ja som niečo natočil, to niekde postnil, lebo to je neskutočné, čo tam, ako oni dabujú. Jednak dubbing ich ženy, dabujúce, majú hlas ako dvojročné dievčatko, pisklavé. A potom ešte pod to dajú titulky, ktoré sú ako Google Translátorom a ešte niekto zo srandy poprehadzuje slova. Takže to sme pozerali. No a potom úplne, čo bol vrchol večera pre mňa, bola indická telenovela. Ktorá prebiehala tak, že niečo povie jeden druhému a teraz záber na 6 okolo stojacich na ich oči, jak vyvalia oči. A potom povie zase niečo iné a teraz zase všetci vyvalia oči, ale usmejú sa, lebo akože to ide k dobrému. Potom zase niečo povie a už je to zase zlé, tak všetci A takto sa to stupňovalo, proste mal som pocit, že to hodinu ide jeden rozhovor a stále napätie stúpa a stúpa a stúpa a stále na tie isté oči zábery. Nevedel som, že či je dobre alebo je zlé, či sa hádajú alebo si sa chvália. Neskutočne, dodnes na to z radosťou. Egon z toho chytal ako velice metafyzické záchvaty, lebo nedokázal jednoducho, nebol schopný uveriť, že niečo takéto môže existovať. Ja som si stále myslel, že to je level. Že to je proste nejaký strašný level, že to jednoducho nemôže byť takéto niečo. Plus ešte mi tam chýbali nejaké časové úseky a niektoré sa prekrývali. Ty si tak skákal hore-dole v tom čase. No, časovú kapustičku som mal v hlave. No a potom sme sa s Egonom rozhodli, že ideme tam dole do obchodu, do supermarketu si kúpiť nejaké chrumky. Tak ešte dali. Supermarket sme ešte dali a potom sme došli ku nám dole do baru a že ja som si objednal pivo, Egon čaj, ale ako náhle mu ten čaj položili pred seba, tak jednoducho on sa rozhodol, že to tu nezvláda, že musí ísť hore na izbu, tak ja som tam s tým pivom a čajom ostal sám. A tak som nejak chvíľku pokecal s tým barmanom a išiel teda zase naspäť hore a ono to trvá a potom už keď bolo porad nejakých 10 hodín večer a my sme z toho boli stále ešte celý domotaní, Egon s vypätím všetkých síl nastavil svoje 2 budíky, aby sme sa dokázali ráno zobudiť. No, bolo to aj tak natesno. No, tak nakoniec to samozrejme všetko zvládli sme to. Ale ako my sme si dali tú pizzu o 3:00, účinkovať začala tak o 4:30 trochu. A mne prestala zaberať fakt, že už som sa cítil úplne normálne na druhý deň o 3:00. Čiže to už sme boli do Singapuru. Už sme boli v Singapure. Singapur asi tilt inducing Singapur pre teba. No. Ten asi vynecháme. To k tomu poviem iba toľko, že nechoďte tam. Je to hrozné.
Mne sa tam vôbec nepáčilo, proste je to celé jeden veľký aupark predražený, všade samé nejaké Versace, nič tam nefunguje tak, ako by človek čakal. Tak to tu nikde. Človek dojde niekde na stanicu, tam ho hneď zoberú policajti, zoberú mu pás a že počkaj na ďalšieho policajta, ktorý ťa vyeskortuje von a proste takéto veci nejaké. Takže ja som bol rád, keď som konečne nasadol do toho mraziarenského boxu, ktorým nás odviezli potom sem do volalo sa to, že Jungle Train. Bohužiaľ sme išli v noci, takže z Jungle sme moc nevideli, ale za to sme si užili nejakú transsibírskú magistrálu vnútri, lebo nám zapli klímu na maximum. Keď som vystúpil, tak sa mi zahmlili okuliare, len to k tomu poviem. Dovezli sme sa do Džerantutu a odtiaľ ďalší deň sme šli sem do Tamanegary, čo by mal byť, ak sú moje informácie správne, najstarší prales na Zemi, ktorý prečkal aj ľadovú dobu nejakú. 1 či 2. No a tu sme si zorganizovali nejaký low-costový trek, prekvapujúco to bolo lacné celkom, neviem koľko to vyšlo, ale 230 000. No, čiže nejakých 50-60 eur, tak nejak na osobu. Máme tu takého hobita z prievodcu, ale teda nesie 2-krát taký batoh, jak my. A má mačetu, tak sa s ním nehádame. Celkom ostrá nám ukázal. Odviezli nás po rieke asi 1,5 hodiny proti prúdu, tam sme vystúpili, nikde nikoho, len 2 mačky sa tam bláznili. A potom sme išli 8-kilometrový trek k tejto jaskyni, kde sme prespali. A to bolo, no koľko sme to mohli ísť? 5-6 hodín? Tak nejak. Tak nejak, no. Bolo to dobré. Bolo to dobré, že? Dobre to bolo, no. Také fakt, že celkom hustý les, cez nejakých pár potokov riek sme prechádzali a kopec sloních hovien sme videli, dokonca 2 slonie stopy. I keď je pre mňa záhadou, ako sa na to miesto ten slon dostal, pretože tam nebola žiadna prístupová cesta, ale zrazu slonie stopy. No je to... Ako tí sloni sú tu nejakí ninjovia, podľa mňa. Oni nejak sa vedia, jak mačka pretiahnuť najmenším možným motorom. Neviem, jak to robia. No a táto jaskyňa, tak povedz. To bolo celkom prekvapenie. Jaskyňa bola prekvapko, lebo ja som čakal teda, že to tu bude nejaká taká malinka, že sa tam ledva 4 aj s tým hobitom narveme do nej a že tam prespíme a došli sme a tu by sa normálne nedala nejaká transparty v tom spraviť. Akože to, veď typek vravel, že tu niekedy spí nejakých 70-80 ľudí. Je to fakt, že obrovské, ozvená veľká. Zvery nám tu všelijaké behajú. 7 poschodových panelákov, 4-5 by sa tam zmestilo podľa mňa. Hej, no. Takže sme spali jak uprostred futbalového štadióna, kde naokolo nič. Týpek okolo nás spravil pentagram zo sviečok, aby sme videli zvieratá, keď na nás budú útočiť. Videli sme tam niečo, neviem čo to bolo, nejaké kapibara alebo niečo také, taký hlodavec veľkosti väčšieho zajaca alebo menšieho psa. To nám tam žralo tie kosti, čo sme nechali z večere. A potom si to trúflo aj asi na Maydayové nudle, ktoré mal pri hlave zložené. Mi ukradlo nudle, lebo jedny mi chýbali a druhé som našiel niekde asi 5 metrov od seba. A potom to tam šuchotalo, asi hodinu šuchotalo s tými nudlami, neviem, či to dokázalo nakoniec sa z toho nejak nakrmiť alebo nie. Zvuky z toho pralesa celkom zaujímavé, teraz je to tu pomerne tiché, ale celý deň včera nám nejaká cirkulárka hučala, že to ani nebolo jak zviera, to sme si mysleli, že fakt tu niekto niečo robí. A tu v jaskyni sme mali, no sú tu netopiere, takže tie tam sem tam preleteli a zacvrlikali a to zvieratko, čo nám tam vyžieralo kosti, tak tam behalo okolo, potom niečo o 4. či o koľkej v noci strašne šuchotalo s nejakým igelitom, čo bol asi ten obal z tých tvojich nudlí. No a zobudili sme sa kvalitne polámaní zo spania na zemi, ale spali sme 12 hodín, takže asi niečo nám to dalo. No a dnes by sme mali mať pred sebou ďalších 8 kilometrov k rieke a odtiaľ nás zoberú loďou preč a potom ešte niečo vymyslíme. Takže to je náš trip zatiaľ, no a teraz niečo tu to deká o Maydayovi. Mali sme v jaskyni, ako už teda od jaskyne by sa mohlo očakávať, malý technický problém, ktorý spôsobil, že sme nenahrali celý náš rozhovor. Tá časť, kde sme sa rozprávali o pokry, ako si sa nedožila, respektíve dožila sa len časť. Takže natáčame to teraz v našom vidieckom sídle House Poker. Sú to za nami Kokoríka, kokút. Behajú tam sliepky, husy a ale agresívne husy, to nie je len tak.
totálny borec, ktorý neviem čo je, alebo neviem čo pije, ale na každú otázku alebo niečo odpovedá. Horí vám dom. Really? Velice veselý. Tak ale poďme teda k tomu pokru. Takže Maydaya, keď budete hľadať na súpiske PCA High Rollera, tak ho tam nájdete pod menom Michal Neschleba. A teda povedz nám, aká bola cesta k tomuto úspechu, ktorý sa ešte len niekoľko rokov predpokladám určite dostaví. Určite raz dojde, áno, veľký úspech. Ako cesta bola kľukatá a začala sa zhruba 5 rokov dozadu. Spoločne s Trikózom sme začínali takým spôsobom, že sme si pinkali najprv playmoney na PokerStars a hnevali sa, že prečo to ľudia rejzujú pred flopom. A časom sme sa dostali k nejakému takému pomenšiemu bankrolu, tak sme začali hrávať 0-10. Ja som k tomu ešte dával nejaké tie seed and goes. No a v podstate toto trvalo tak možno pol roka, ani jeden sme nevedeli reálne, že čo vlastne robíme. A nastal teda bod zlomu, bod divergencie, kedy ja som si vyrobil nejakých pár $100, ktoré som potom ale potreboval k živobytiu, tak som ich celé cashoutol. A o poker som nejak pol roka, 3/4 roka vôbec nezakopol. Kým Trikóza sa tomu teda veselo venoval ďalej a za nejakého pol roka, 3/4 mi poslúžil ako taká inšpirácia tým, že sa prepracoval už na nejaké 0-100 a videl som, že sa mu v celku slušne darí, tak som si teda povedal, že nie som zase toľko blbší ako Trikóza, že by som to nezvládol aj ja. Tak som zase začal hrať a na začiatku mi k tomu pomohol nejaký solid hot run na 0-10, kedy som z nejakých $100 spravil 1000 asi za 2 týždne. A hral som ďalej, pojal som to už tak serióznejšie, že som teda pozeral nejaké tie videá, ku ktorým som sa dostal, čítal články, snažil som sa nejakým spôsobom naučiť o tom pokeri, že čo a ako. A v priebehu nejakých 4-5 mesiacov som sa prekúsal na 0,50, kedy nastal moment, kedy som si povedal, že sa stanem poker pro aj ja. Treba. V takej unikátnej situácii. No, bolo v takej situácii, ktorú teda neodporúčam nejak nikomu, že neskúšajte toto doma, lebo situácia bola taká, že bol som viac menej postavený sám na seba, že nemal som nejakú rodičovskú podporu alebo niečo také. Mal som akurát tak nielen, že nulu v peňaženke, ale mal som ešte dlhy. Takže viac menej som to všetko sadil all-in na jednu kartu a mal som šťastie v tom teda, že v tom 0,50, že som chytil v celku solid hot run, vďaka ktorému som si vybudoval nejaký funkčný bankroll, s ktorým som teda mohol hrať ďalej. A odtiaľ sa to potom už nejakým spôsobom vyvíjalo ďalej, moja pokrová kariéra. Takže aby sme to zrekapitulovali, ty ako bývalý finančný poradca, všetkým ako prvú vec, čo má povedať je, že vytvorte si rezervy na koľko to mesiacov života? Tak zvykli sme hovoriť, že 6. Takže ty si povedal, že bez nejakého prísunu peňazí, s tým, že platíš byt, ešte máš priateľku, ktorá už bola asi bývala vtedy, nie? Hej, no. A teda s rezervou nie na 6, ale na minus 6 mesiacov života, že ideš do toho, že zoberieš tú najistejšiu option a začneš hrať poker ML 50 a budeš sa tým žiť, hej? Hej, asi zhruba tak to bolo. Asi taký ten z tých rečí prípadov, ktorým sa to podarilo, by som povedal, že možno pod 1%. Možno som bol... v Amerike nejakú stranu mohol založiť. Možno, no v správnej dobe som bol proste lucky, no. Takže áno, no, ako odstrašujúci príklad to môže slúžiť, ale zároveň ako inšpirácia, že predsa len sa to dá, keď... Dá sa to, občas motika vystrelí, áno. Takže predpokladám, že ten počiatočný hot run ti dodal dosť seba dôvery. Tak hej, ono potom sa to už vyrovnalo, áno, a následne ma čakalo, keď som sa presunul na 0-100, asi nejakých 150 000 rúk break-even, kedy som sa teda prvýkrát v praxi stretol s tým poker sayingom, že the long run is longer than you think. A s tým som sa stretol potom ešte viackrát, ale toto bola taká môj prvý zážitok s tým, áno, že človek hrá a proste nič nejde. Ale keď už si sa vyhrával z tých teda mínusových záležitostí a nejak si už asi teda tú rezervu vytvoril, lebo však teda... Tak na mňa to malo ten efekt, že odvtedy som vyslovene bankroll management nit.
že k tomu pristupujem veľmi opatrne, čiže žiadne nejaké crazy shoty na high stakes za to, že tam vidím fišku, že pristupujem k tomu veľmi disciplinovane. Ako pokiaľ na nejaký limit nemám nejakých aspoň 100 buy-inov, tak tam ani nevlezem. A podobne aj pristupujem k peniazom, ktoré teda už sú nejak vyčlenené mimo pokru, takže si usilovne škrečkujem nejaké rezervy, aby jednoducho, keď nastane nejaké horšie obdobie, ktoré vždycky v pokry nastane skôr či neskôr, aby ma to jednoducho nepoložilo. A teda odtedy, keď si začal hrať tú 50-ku ako poker pro, to je asi už ako bolo? To už 2 roky, nie? Aj viac? To je viacej, to bol nejaký apríl 2009 možno, čiže sa blížime nejak k 4-ročnému výročiu zhruba. Tak to je slušné, a teda dá sa tým živiť. Dá sa tým živiť, ale ako na psychiku to chvíľami, tak asi sa nájdu chvíle, ale chvíle, no, či sa dajú nazvať tie niekoľkomesačné obdobia chvíľami. Sú také dlhšie chvíle. Čo si tak najviac pamätáš z takých záporných? Tak bolo tých momentov viacero, ale tak za všetky asi spomeniem posledný rok môj, kedy ako rok 2010 a 2011 som mal ako veľmi solidný, že sa mi darilo a graf išiel pekne hore. A ako náhle sme sa prehúpli do toho roku 2012, tak sa tam niekde niečo zaplo, nejaký doom switch a jednoducho nič nešlo. A ako mal som síce uprostred toho nejakú takú 2-mesačnú pauzu, ale zo vším všudy mi to vyšlo asi na nejakých 10 mesiacov break-even. Takže tam sa mi oplatil ten môj bankroll management a... Break-even z hry, alebo break-even už aj z rakebackom? Break-even z hry, čiže z rakeback tam čiže akože nejaký... Nejaká tá tisícka, niečo tam bolo? Niečo tam bolo, ako, aspoň niečo, áno, ale ako... myslím si, že nikto sa nestane poker pro s tou víziou, že bude rakeback pro. Asi nie. No a teda, čo také nejaké ďalšie plány? Ostávaš? Alebo aj vymýšľaš niečo? Tak momentálne neplánujem s tým nejak v dohľadnej dobe skončiť, lebo predsa len poker mi poskytuje v mojom živote veľmi veľa pozitívnych vecí, hlavne mi to dáva časovú a finančnú slobodu, že mám možnosť ísť proste na takýto výlet, keď sa mi zachce, alebo mám možnosť si povedať, že teda kedy budem hrať, koľko a tak ďalej. A také najbližšie plány mám asi také, že rád by som trošku rozšíril svoje pole pôsobnosti do iných hier ako iba Six Max Hold'em, lebo to, predsa len to vie byť občas nuda už potom. Čiže chcel by som trošku viac sa venovať heads-upu, nejaké tie turnaje, no chcel by som, mám taký záväzok sa kvalifikovať na jeden z tých väčších live turnajov tento rok a možno do toho nejakú tú Omahu alebo niečo na ten spôsob. Čiže málo tiltu máš v živote, hej? To nemyslím si, že to bude zrovna tým, ale tak ako treba si dávať challenges, nie? Tak dúfam, že sa ti bude dariť. No a ešte asi by bolo nevhodné o nás veľmi, keby sme nespomenuli sponzora tohto pořadu, pána, ktorý sa rozhodol ti zachrániť rok 2012 a zaplatiť vianočné darčeky na niekoľko rokov dopredu a plus aj túto dovolenku. Hej, no. Nám túto to bola taká story, ktorá zase raz ako s dokonalým timingom sa to stalo, lebo v ten deň, kedy som zaplatil letenky na tento trip, na ktorom sa práve nachádzam, a ešte s takým pocitom, že nie som si tak celkom istý, či si to vlastne môžem dovoliť. A vybehol som von vybaviť si nový pas. Vrátil som sa domov, sadol som si za ten poker, otvoril nejaké stoly a po mojej pravici si prisadol nejaký Rus, ktorý začal hrať takým zaujímavým spôsobom, že začal pušovať all-in pred flopom, každú ruku. Short stack strategy so 100 big blindami? Áno, aj z 200, aj zo 400, keď sa mu náhodou podarilo double upnúť. No a po niekoľkých rukách teda pánko zahlasil, že má v bankroll 80 000 a že nevie čo s tým a chce to prehrať. Tak sa pustil teda veselo do toho a dostal aj nejaké ponuky na heads up? Bolo tam všeličo, ale tak proste takýmto spôsobom sa tam realizoval a teda za nejaké necelé 2 hodinky dokázal na 0,200 pustiť zhruba $20,000, čo je ako v celku solid. A mám z toho ako pamiatku taký zábavný screenshot, ako keď už odišiel, tak som si spravil screenshot, že čo sme tam sedeli ľudia, tak
teda na 0200 s takými stekmi, že $3,800, $4,500, $6,000, takéto absurdné čísla v podstate. No a vlastne výsledný efekt pre mňa bol ten, že mi naozaj, keď si to pod čiarou zrátam, zaplatil tie vianočné darčeky a tento trip a ešte aj niečo ostalo navyše. No. To bol vlastne nejaký taký začiatok záchrany, alebo potom downswingu, alebo už to aj predtým bolo otočené ako tak? To bolo, vtedy sa to tak zhruba lámalo, áno, že to bol november už a nakoniec ten november, samozrejme aj s výdatným sponzoringom od tohto pánu, som potom zakončil ako rekordný mesiac v mojej kariére. A tam to bol vlastne taký boost, áno, čiže keď si človek predstaví ten graf, ktorý teda strašne dlho išiel iba nejak takto akože rovno, tak už keď sa začal konečne dvíhať, tak zrazu tam mám takýto nejaký skok. Takže... To je niečo ako tie trikozové grafy, keď rebuilduje na 100 a potom zrazu postne nejakú ruku z 5000, lebo kde stekol dvoch naraz, no a proste iba takýto výťah hore. Dobre, no tak dúfam, že sa bude dariť ďalej, dúfam, že my sa vraciame spolu domov, tak teraz sa naše cesty delia, my ideme ešte pozrieť Cameron Highlands, ty ideš už s trikom do Kuala Lumpuru, takže tam sa o pár dní stretneme a snad sa dostaneme živí a zdraví domov do toho snehu. Takže všetkých zdravíme, čaute. Čaute.